Môžem vedieť, čo hovoríte, pes? Verejnoprávna RTVS neexistuje, ak neexistuje národ a štát. Cenzúra! Cenzúra! Som slobodný občan slobodného štátu. Chceme prevzať parlament do vlastnej správy. Predvolávame pisárov zákona, aby sa dostavili sem, na toto miesto. A chceme s nimi nadviazať komunikáciu. Rešpektujte svojich zamestnávateľov. Vyzývame pisárov zákona, aby sa dostavili pred národ. Sme tu, chceme obnoviť ústavné zriadenie. Máme postavenie policajtov, prokurátorov, zákonodárnej moci, výkonnej moci a súdnej moci. Rešpektujte naše práva. Článok 30. Vyzývame opätovne pisárov zákona, aby sa dostavili pred národ. Máme tu precedencie rasového zákonodárstva. Áno, vážení. Toto je anglosaský zákonodárny systém. Preto nemáme peniaze. Všetko ide na konta anglosasom. Upozorňujeme príslušníkov ozbrojených zborov, že nemajú zmluvu a konáte bez oprávnenia. Predvolávame pisárov zákona. Prečo nám režim cenzuruje prístup do verejnoprávnych médií? Aby sme mohli slobodne informovať občanov o právnych skutočnostiach. Pokračujeme v dedičstve a boli našich predkov. A boli našich predkov. Teraz sa musia obracať v hroboch, keď vidia, čo my tu stvárame. Môžeme sa všetci hanbiť. Pán Prochádzka, predvolali sme všetkých pisárov zákona. Predtým tanky, teraz banky. Upozorňujem vás, že konáte bez oprávnenia. Áno, konáte bez oprávnenia. Opustite tento prestieho. Nepekte ho! Nepekte ho! Sáďte sa. Super! Toto je zápas národa! Toto je! My chceme prírodze... Víte sa! Dobre, poďme. Poďte si veci. Máte sa všetko, že prvú mi dajte. Okrem toho žiadali, aby sa na miesto okamžite dostavilo aj všetkých 150 poslancov Národnej rady Slovenskej republiky. S megafónom a niekoľkými transparentmi vytlačenými na obyčajnom kancelárskom papieri si vraj prišli prevziať moc. Nevzdali sa ani po výzve polície z budovy parlamentu, ich museli vyviezť násilím. Ja si kabelku zoberiem. Kabelku si zoberiem. Štyria muži boli s putami na rukách pred vedením na výsluhu. Takže uvedomte si, že naši psi... A ja, že som pokud... ...parlamente...